Dobré popoludne prajem, teším sa, že máme za sebou vynikajúci obed. Ešte než začnem, chcem vám povedať, že ja sa ako keby musím priznať, že keď som videl ten dopoludnejší program a teraz proste tam akože pre mňa obrovská sila, tak som začal byť normálne, že tak ako v strese, lebo si hovorím, že ty brďo, že to je obrovská zodpovednosť a tak ešte nezačnem, vám chcem veľmi pekne poďakovať, že ste mi zverili takú veľkú zodpovednosť do rúk a že ste prišli, veľmi si to vážim a dúfam, že prinesiem do tohto workshopu alebo do tohto stretnutia niečo zmysluplné, niečo, čo sa vám bude hodiť a dúfam, že si odtiaľto odnesem niečo zase aj ja pre seba, aby som mohol rásť. Dnešná téma teda je klíma školy. Tu tí, čo prišli skôr, tak tu zažili naozaj teda klímu na úrovni, že vyzeralo tak, že ľadové medvede a ja, ale teraz postupne sa to tak trošku vyrovnalo, tak vyzerá to, že by to mohlo byť aj celkom fajn. Tak keď som rozmýšľal nad tou klímou školy, tak jedna vec, ktorej sa veľmi, veľmi intenzívne v poslednej dobe venujem, je mentoring učiteľov. Neviem, či ste to zachytili, ale v tom jednom z tých videí, kde hovorila, neviem, či to bola pani riaditeľka tej školy, tak ona tak medzi rečou veľmi krátko spomenula, že z učiteľov, že učitelia prestali byť učiteľmi a stali sa mentormi. Pred pár rokmi, keby som počul túto vetu, tak sa mi zježia všetky vlasy a tak, lebo ja som sa zabudol predstaviť, ja som vám David. Prepáčte. A keď by som to počul pred pár rokmi, tak to slovo mentor malo v mojom vnútri veľmi silnú, ako keby taký silný náboj negatívny a skôr sa mi to podobalo na inšpektora, alebo proste niekto taký veľmi prísny, keď si predstavíte ešte prípadne aj s takoutou Rákovská, je to po česky, po slovensky, neviem ako sa to volá. Trstenicou, výborne, ďakujem. A to bol ako keby ten prvý pocit, ktorý som mal pred 4 rokmi, keď som sa stretol s tým pojmom. A medzičasom som sa dostal do takého programu, kde sa tak naplno venujeme tomuto mentoringu učiteľov. A ja len okrajovo s tým začnem a potom sa dostaneme aj k dôvodu, že prečo s tým začínam. Tak v podstate sme sa dostali do nejakého bodu, kedy v tom programe už 4. rok fungujeme a je to program, ktorý trvá 8 mesiacov, prihlásia sa tam učitelia z rôznych kútov Slovenska a prebieha to tak, že sa urobí na začiatku nejaká taká online spätná väzba, že sa popýtame presne na tie niektoré veci, ako vnímajú žiaci a tie isté otázky potom položíme aj učiteľovi a ten učiteľ má príležitosť sa pozrieť na to, že ako žiaci vnímajú zaujímavosť hodiny alebo vzťah, ktorý majú s učiteľom a tak ďalej. A z tohto takého nejakého vstupného oťukávania sa vzíde nejaký nápad, že teda na čom by ten učiteľ chcel pracovať. A potom 8 mesiacov prichádza za ním do triedy mentor, ktorý je takým, v tom filme, v tej videoukážke to bolo pekne povedané, že on je taký sprievodca toho učiteľa a vždy príde pozrieť nejaké hodiny a potom sa k tým hodinám po skončení tej hodiny sa k tomu vrátia, rozoberú to a porozprávajú sa o tom, že ako vyzerali tie jednotlivé aktivity na tej hodine zo zadnej lavice. A v podstate to funguje takým spôsobom ako keby postupným takým rastom, hej, že vždy si povedia, tak toto vyzeralo, že zafungovalo výborne, toto vyzerá, že nebolo až také dobré, ale niečo by z toho mohlo byť použiteľné, toto nefungovalo, nahraďme to nejako inakšie. A takým proste postupne ako keby cyklom, vždy ten učiteľ chvíľočku na tom pracuje, na čom sa dohodli, následne potom príde ten mentor opäť, zase si pozrie sa, čo sa zmenilo na tej klíme v triede, alebo proste na tom, ako to tam funguje celé. A opäť si stanovia nejaké také ciele. A ide o to, že po 8 mesiacoch sa opätovne spraví také zmapovanie tej klímy a sleduje sa, že nakoľko to pomohlo tomu učiteľovi a tej triede celkovo zlepšiť to fungovanie v rámci toho kolektívu. S tým, že tento program ako vždy začína v septembri a končí v apríli. Ten dôvod, prečo v apríli, je, že prvý rok sme to mali aj v máji a to je problematické najmä pre tých, ktorí sú na stredných školách a tam tie maturity narobia celkom takú paseku. Takže toľko. Aha, vy to vlastne nevidíte. Aha, vy ste to mali vidieť. Toto je veľmi zaujímavé. Chcem sa opýtať na technickú stránku veci, či budeme veľmi improvizovať. Nesvietí mi to vzadu, ale kým to naštartuje kolega, pred chvíľou to svietilo. Nesvietilo, to bolo v začiatku. Tam bol taký modrý, to bolo celý čas.
Tuto je tento kábel. Tam je v poriadku, ale ty máš tu... Hej, ale ono to vtedy nabehlo na chvíľočku a potom to zhaslo. Tam sme niečo vypínali, tak možno, než sa to podarí spustiť, tak ja len ako veľmi stručne. Jedna z takých mojich silných stránok vraj je improvizácia, tak teraz to môžeme otestovať, ale musím sa priznať, že keď som sa chystal na toto stretnutie, tak som vlastne strávil včerajší celý deň tým, že som rozmýšľal o tom, že ako to nastaviť tak, aby to bolo aj zmysluplné, aj sa to týkalo tej témy. A strávil som dlhé hodiny tým, že som rozmýšľal, aby to malo celé zmysel. Keď... Niečo rozprávil, nejde už ani toto. Už prichádzajú ľudia. Tak než prídu ľudia, tak mám takú rýchlu otázku. Možno, že či viete mi povedať, že čo... Teraz sme to už vypli úplne, hej? Super. Čakaj, toto keď odpojíme. Aha. Tu to už ide teraz, ale musíme to... Ale nejde to. Tak než uvidíme, či sa to podarí spojazniť. Keď sa to podarí, tak bude super, keď nie... Super. Aha. Tak toto bol ináč ten slajd, ktorý vlastne začínal, ktorý som pred chvíľočkou opísal, takže to boli len technické nejaké opisy toho. To, čo je ale zaujímavé a možno relevantné s tou klímou školy, je, že jedna z tých vecí, ktorá je pre nás dôležitá, je okrem impactu alebo toho zlepšenia toho učiteľa je aj spokojnosť tých učiteľov. A keď sme tento rok robili akože nejaký taký prieskum tej spokojnosti, tak na škále 0 až 10 tí učitelia vyjadrili spokojnosť 9,08, čo je veľmi vysoká spokojnosť. A zjavne tá spokojnosť súvisí s tým, že asi tam bola fajn klíma v tom mentoring vzťahu. Tak som si hovoril, že možno by stálo za to, že pokúsiť sa si pozrieť tie veci, ktoré tam dominovali a preniesť to do toho školského prostredia. To znamená, že čo z toho vlastne ako keby sa deje. Keď som dnes pozeral tie dopoludnejšie ukážky, tak s veľkou pravdepodobnosťou tie veci, ktoré uvidíte za chvíľočku, tak v nejakej forme odzneli už do poludnia. A my sa pokúsime len to teraz rozmeniť na drobné a ešte by sme si k tomu skúsili pridať aj nejaké mentoring techniky, že si iba vždy niečo vyskúšame, ako aby sme si odtiaľto odniesli aj nejakú konkrétnu zručnosť, ktorá by sa nám mohla zísť teraz. Tak poďme sa pozrieť teda na to, že keď učitelia v programe deklarujú, že proste sú takmer maximálne spokojní. To niektorý tam dokonca napísal, že nedávam 10, dám 9, aby ste mali príležitosť ešte sa zlepšiť, ale keď sme sa opýtali, že čo máme zlepšiť, tak nevedel povedať. Tak poďme sa pozrieť. Prvá vec, ktorá ako keby je kľúčová v mentoringu a kľúčová z hľadiska toho, čo deklarovali tí učitelia, je, že ten mentor, to bol proste, tam cítili silný vzťah. Ja som si dovolil taký citát, ktorý znie, že people never care how much do you know until they know how much you care. Čiže ľudí nikdy nezaujíma, ako veľa vieš, pokiaľ necítia, ako veľmi sa zaujímaš ty o nich. A keď som videl tento citát, tak okamžite mi ako keby napadlo, že škrtnime people a dajme tam teachers. Hej? A keď rozmýšľam nad tým, že teda to sú učitelia versus ten riaditeľ. Hej? Že učiteľov nikdy nebude zaujímať, aký dobrý je ten riaditeľ ako výkonovo, kým nebudú cítiť, ako veľmi sa on zaujíma o nich ako o ľudí. Ešte škrtnime a dajme tam students. To isté vlastne, už to tu raz odznelo, Vlado to poňal ešte tak vo väčšom, alebo neviem, kto to bol, ale hovoril o tom, že začíname ako keby zhora ešte vyššie, že vlastne tú klímu tvorí sa vyššie, ale my zostávame v tom manažmente tej školy. Tak keď škrtneme a dáme tam, že students, alebo teda žiaci, tak žiakov alebo študentov nikdy nebude zaujímať, ako veľa toho učiteľ vie, ako veľa toho priniesol, kým nebudú cítiť, ako veľmi sa zaujíma on o tých žiakov. A k tomuto mám z mentoringu takú príhodu, ktorá bola, už sa to stalo pred nejakým časom. Bol som v začiatkoch mentoringu, ja som bol veľmi dominantný a veľmi som ako keby chcel
som bol taký netrpezlivý a proste už tak vidím toho učiteľa, vidím, že toto by treba teraz ako keby rozhýbať tú triedu, robiť toto. A bola situácia, kedy tá pani učiteľka vlastne v nejakom bode mi povedala, no tak čo by si urobil ty, hej? Za normálnych okolností by som ako mentor zareagoval úplne inakšie, ale ja v mojej úbohosti a malosti v tej chvíli som zareagoval tak, že som opísal hodinu, z ktorej proste Komenský by podľa mňa bol veľmi nadšený, ak by ňou nebol uchvatený. A to, čo bolo na tom zvláštne, bolo, že tým, že som to ja preklopil do toho, že som chcel, aby urobila nejakú super hodinu našlapanú s týmito všetkými vecami a odrazu som prehliadol ju ako človeka, tak som zatlačil na ten výkon s tým, že to bolo to hlavné. A to, čo nasledovalo, bolo zaujímavé, lebo v tom momente ona ako keby urobila krok naspäť a ešte my sme mali dohodnuté nejaké stretnutie na ďalší týždeň a povedal, že radšej ani sa nestretávame teraz a tak. A bolo vidno, že vlastne ako keby ten môj tlak na to, že je dôležitejšie to, aby si sa konečne pohla z miesta a urobila niečo, spôsobil to, že sa zablokovala, ako keby urobila hradby. A dlho to trvalo, než sme sa vlastne vrátili naspäť k tomu modu, že zase chcela niečo vyskúšať. A mám teraz ako keby aj ďalší zážitok a ten bol taký, že keď som sa stretol s jedným učiteľom a sme rozoberali nejaké hodiny a sme sa bavili o tom, tak počas bolo vidno, že bol z toho veľmi nesvoj, lebo proste nejaká hodina mu nevyšla úplne podľa jeho predstav. A tá moja otázka bola, že ako sa s tým on cíti, že čo vlastne, ako to vníma on. A viacej ma zaujímalo to, že on je ako keby bol veľmi, veľmi strápený z toho. A pravda je taká, že ja som ešte potom cez víkend, to bolo piatok, som sa otočil vlastne do Žiliny a piatok potom, v sobotu ráno som mu ešte písal SMS-ku, lebo som to mal v hlave, som cítil, že proste to nebolo, že odchádzal aj z toho stretnutia, že bol taký rozorvatý, taký ubitý. A písal som v sobotu ráno SMS-ku, že pokiaľ že cítil som, že to bolo ťažké pre ňo a že kľudne si k tomu zavolajme. A toto bol akože silný štartovací moment k tomu, že odrazu to išlo oveľa rýchlejšie potom, lebo proste bol ten učiteľ, vedel, že on je na prvom mieste pre mňa. Tak to sú ako keby príklady toho vzťahu, ktorý v mentoringu funguje a myslím si, že asi aj v tej triede, keď si predstavím tú klímu v triede, že učiteľ, žiaci, tak ako náhle je tam ten vzťah, tak je to obrovitánska devíza práve pre tú klímu, hej, že to je veľká premena v tej klíme. A rovnako si myslím, že keď ideme o úroveň vyššie, tak ten vzťah vedenie školy versus učitelia, ako náhle je to také, že ma ten učiteľ naozaj zaujíma, že to nie je len o tom, že keď všetko beží a rodičia sa nesťažujú, ja si odfajknem a všetko je v pohode, ale naozaj sa zaujímam o to, kto je ten človek, tak to urobí obrovské plus v tej klíme. Dostávame sa k prvému bodu a ten prvý bod, teda keď som slúbil, že by som chcel, aby sme si odtiaľto odniesli aj nejaké mentoring techniky, aby to bolo, že som chcel povedať, že aj sa vyrozprávam, a to nie je asi dobre, ale že okrem toho, že si to aj niečo povieme, tak možno, že aj niečo konkrétne si vyskúšame, tak v mentoringu existuje taká technika, ktorá sa volá, že škálovanie. A škálovanie je v podstate dobré na to, aby sme sa učili rozmýšľať pokrokovo, alebo tak, že dopredu, že rozmýšľam nie len kde som teraz, ale aj kde chcem byť. To znamená, že on to potom funguje tak, že zoberieme si škálu od 0 po 10 a poviem si, že v nejakej oblasti, povedzme v tejto vzťahovej oblasti, keď si predstavíte teraz, že predstavte si, že by ste si mali dať, neviem, ak ste riaditeľ, alebo teda niekto z manažmentu školy, ako by ste sa v oblasti poznania svojich zamestnancov, alebo teda tej starostlivosti, alebo toho zamerania sa na ľudskú stránku tých vašich zamestnancov, oškálovali od 0 po 10. Ak ste učiteľ, tak skúste sa zamyslieť, na akú škálu od 0 po 10 by ste sa dali, pokiaľ by ste si zobrali, že v tom záujme o žiaka. Nie o to, že ako splnia testy, ale o žiaka, o človeka, ktorý ma zaujíma, ktorý je najdôležitejší na svete. Tak keď vás môžem poprosiť, skúste teraz si každý ako keby sa zamyslieť v tom svojom a dajte si od 0 po 10, že na aké číslo by ste sa dali. Nebudeme to verejne hovoriť ani nič, že kľudne to je skôr cvičenie pre každého z nás. Skúsme
Jedna vec, na čo Čo by sme chceli byť, alebo čo naozaj sme? kde sme teraz, ale vynikajúca, môžem sa opýtať, prepáč, ako sa voláš? Mirka, ďakujem ti veľmi pekne. Mirka už predbieha, to sú takí tí žiaci a to učiteľ nikdy nevie, že čo má urobiť. Lebo proste na jednej strane ten žiak mu vstupuje do toho, keď on to má tak pripravené všetko. Na druhej strane proste ten žiak, to už vidno tú zaangažovanosť, lebo ten žiak vlastne aktívne proste pristupuje. Mirka, vynikajúca otázka a za chvíľočku sa k nej dostaneme, ale skvelá otázka. Ďakujem za ňu. To znamená, prvá otázka je, keď si predstavím, kde som momentálne na škále 0 až 10, v tom, ako dokážem pristupovať ku svojim podriadeným, je to blbé to povedať, akože učiteľ versus žiaci, ale vezmime to takto, aj keď nie je to v reále tak, ale tak ako dokážem ja ako učiteľ pristupovať ku žiakom, ako k ľuďom, ako k jedinečným, neuveriteľným, úžasným ľuďom, versus keď som riaditeľ ku svojim učiteľom, takto pristupovať. Tak to si môžete kľudne, keď chcete, tak si to poznačte, keď si to budete pamätať, tak si to pamätajte. Teraz ten ďalší krok v tom škálovaní je, že skúsim pomenovať prečo, že čo zodpovedá tomuto číslu. Hej? Poviem príklad, že dal som si 7 a tá otázka znie, čo predstavuje tá 7? Lebo kým je to len 7, tak je to číslo. Hej, to je proste nič nehovoriace číslo, ktorému, keď sme veľmi rôznorodí ľudia a tie čísla, v podstate niekto, kto je väčší optimista, tak by dal vyššie číslo, ten, kto je menší optimista, dal nižšie číslo, bol kritickejší. To znamená, že kým k tomu nevieme priradiť nejaké konkrétne príklady, tak je to len číslo, ktoré nemá zmysel. Hej? Takže teraz skúsme ako keby druhé kratučké zamyslenie a zamyslieť sa nad tým, že keby som mal pomenovať čo to číslo predstavuje, čo je to konkrétne, čo to číslo predstavuje, tak skúsme si urobiť také malé cvičenie. Kto chcete, si napíšte, kto chcete len v hlave. Super, to je klíma, čo? A to sme sa nedohodli tam vedľa. Tak dajme si len také kratučké zamyslenie, že dal som si nejaké číslo, čo to predstavuje to číslo, nejaké konkrétne. Tak a teraz sa dostávame k Mirke, k jej skvelej otázke. A tá otázka znie, že keď si predstavíte číslo vyššie, hej, poviem príklad, dal som 6 alebo 6 a teraz chcem dať 7. Otázka znie, viem pomenovať niečo, čo by bolo v tej 7 navyše oproti tej 6? To znamená, čo je ten najbližší krok, kam sa chcem zlepšiť. A som zabudol povedať, že teraz máte zase čas si to doplniť. A ospravedlňujem sa, pustím si na mobile stopky, lebo ja som občas ako keby zvyknem uletieť časom, tak aby sa nestalo, že budeme v polčase a tak. Takže netelefonujem ani nič, len stopky púšťam. Pre seba, nie pre vás, necíťte sa pod tlakom, ale keď dopíšete, dokončíme toto, tak vám porozprávam jednu príhodu. Tak, môžeme teraz pokračovať ďalej. To, čo je zaujímavé na tomto cvičení, je to, že v podstate ako keby trošku tým my sme zo školy naučení, no tak dostanem 3, tak viem, že to je akože priemer, hej, alebo dostanem 1, to je výborné, ale za tými číslami málo kedy hľadáme ako keby nejaký ďalší zmysel a ešte, čo je dôležitejšie, málo kedy za tým hľadáme ten rozvojový prvok. To znamená, že čo by musela byť pravda, aby to bolo zajtra lepšie. Hej. Takže s týmto škálovaním sa dá pohrať ešte následovným spôsobom, že napríklad si poviem, že skús mi popísať, ako by vyzeralo o 1 číslo nižšie. Hej. Alebo ak máš pocit, že proste sa niečo zmenilo v tvojom živote, že to bolo niekde inde,
v čom je ten rozdiel medzi tým, kde to bolo a tým, kde je to dnes. Hej, čiže vlastne ako keby hľadať konkrétny zmysel tých čísel. Volakedy, keď som začal robiť nejaké workshopy, tak som si vždy dával nejakú spätnú väzbu a vypýtal som si čísla a potom stalo a proste, že tak aký prínos mal ten workshop pre vás a takto, ale už nič viac. A to, čo bolo, občas sa stalo, že to tak ako každý bežný smrteľník, proste tá spätná väzba nebola taká pozitívna a prišli tam nižšie čísla. A ja som v podstate bol z toho ako keby, že blbé na tom bolo to, že som sa cítil strašne frustrovaný, lebo vlastne prišla mi, ja neviem, 0 až 10, bolo to na 5 priemer, hej, a teraz som vlastne ale nevedel, čo s tým ďalej. Hej, že vlastne, no dobre, to je akože, dobre, bolo to na polovici, ale čo s tým ďalej teraz, hej, že vlastne ako náhle človek nemá ten priestor k tomu, že čo vlastne s tým môžem urobiť, tak je to hrozne frustrujúce a také akože také demotivujúce. Takže škálovanie je ako prvá technika, ktorá sa používa v mentoringu alebo coachingu, s tým, že sa to používa kľudne na konkrétne učiteľské akože zručnosti. Hej, že proste konkrétne zvládanie napríklad skupinovej práce alebo tej práce v tých tímoch, nakoľko sa cítim teraz silný v tom, že to dokážem zmanéžovať v tej triede, kde som, nech to opíšem, a potom čo je ten ďalší krok. Hej. Poďme sa pozrieť teda ďalej. Prvá teda téma, ktorá je jednoznačne najsilnejšia a tak prakticky vo všetkých tých dotazníkoch od učiteľov sa vyskytla, bol vzťah, alebo to, že cítili, že ten učiteľ je na prvom mieste, nie jeho výsledok, ale na prvom mieste on ako človek. Druhá téma, aj to bolo spomenuté tam, je dôvera. Neviem, tá dôvera má ja tam vidím dve ako keby také podoblasti. Jedna podoblasť tej dôvery je taká, že vlastne je to bezpečné prostredie. Hej? To znamená, že nebojím sa urobiť trebárs chybu a k tej sa dostaneme neskôr. A teraz idem k tej druhej a to je dôvera v človeka alebo v dieťa alebo proste alebo keď už od riaditeľa, tak v učiteľa, že to dokáže. Neviem, či poznáte tento citát, to je z Kung Fu Panda, z tej rozprávky. A tam to bolo krásne ukázané, lebo ten Kung Fu Panda, tým, čo ste to nevideli, to bola jedna veľká, ako sa to povie pekne. Ja som raz mojej mame povedal, keď som bol malý, že som niekde videl o modelkách, že plnoštíhla, ja som jej povedal, mami, ty si taká plnotučná. Ale to som bol fakt malý, ale tá panda bola taká, veľká, do všetkých smerov, venovala sa kuchárčeniu, ale proste v hlave mala, že by chcela robiť kung fu, proste byť bojovníkom kung fu. A to, čo sa stalo, keď tá panda sa snažila tam dohrabať, aby aspoň videla, ako to tam celé, proste ten ceremoniál, alebo mal byť zvolený dračí bojovník, čo je proste vrchol kung fu, tak nejakým nedopatrením proste ju to tam niekde vystrelilo a keď ten hlavný majster išiel ukázať, tak ona akurát tam dopadla, on ukázal na ňu, teraz všetci zrození, vrátane tej pandy. A v podstate nikto neveril, že toto akože, to je omyl, to je náhoda, to nemôže byť. Zaujímavé bolo to, že vlastne tá Kung Fu Panda tiež tomu neverila. A dlho to proste ako aj podľa toho vyzeralo. Hej, všetky tie tréningy, ktoré sa tam diali, presne podľa toho vyzerali. A ešte tam bol taký podpríbeh, že tá Kung Fu Panda akože bola adoptovaná nejakým takým asi vtákom alebo bociantom alebo niečo proste. A mali rodinné tajomstvo, proste skvelú polievku, ktorú z celého kraja proste prichádzali ľudia na tú polievku, lebo bola super tá polievka, lebo mala tajnú ingredienciu. A v nejakom bode teda ten otec vlastne prezradil tej Kung Fu Pande, že v tej polievke nie je žiadna tajná ingrediencia, že je to vlastne polievka, ktorú oni dokážu uvariť, hej, svojimi schopnosťami. A vlastne tá Kung Fu Panda predstavuje pre mňa presne to, že keď prišlo k tomu, že uveril tomu, tak dokázal obrovitánske veci. A k tomuto mám dva krásne príbehy. Jeden je s pani učiteľkou, ktorá v podstate, keď som tam prišiel, tak tam úplne, že džungla pred tabulou, divočina, všetko proste bolo také, že akože klasika úplná, hej, učebnica, zošit, pracovný zošit, vyskúšame, ide sa. A začali sme postupne spolu pracovať, takže sme sa o tom rozprávali. Najprv neurobil som, už to bolo neskôr v tom mojom vývine mentorskom a proste som
nepodľahol tomu pokušeniu byť ten tvorca hry. A postupom to tak prechádzalo, že pomaličky vyskúšala a ja som veril tomu, ona stále mala pocit, že všetko musím ja. Že vždy povedala, že no, dopadlo to dobre, lebo ty si tam bol. Dopadlo to dobre, lebo ty si tam bol. A potom bolo úžasné, to bolo, že postupne, ak sa to premieňalo, končilo to tým, že proste, a to boli nejakí osmáci, deviatáci, fakt problematické. Traja tam boli z takých rodín, kde bolo nejaké týranie, nejaké, že žil iba s bratom chalanisko, proste fakt ťažká trieda. Ale ten záver toho programu končil tým, že ona vlastne v tej triede, to bolo také nejaké, že angličtina, a to bolo, že dokonca tie decká si sami, že na budúce preberáme Londýn a každá chalaní skupina pripravili nejaké, že ako budú precvičovať Londýn nejakými prestrelkami, ale pre celú triedu. Baby pripravili samozrejme také kľudnejšie a tak. Ale to, čo som tým chcel povedať, bolo to úžasná situácia, lebo ja občas ponúknem tým mojim učiteľom, že keď skončí program, tak ja prídem a odučím. A úžasné bolo to, že proste som prišiel a odučil som strašne zle. Nie na schvál, musím sa priznať, ale proste nevyšlo to, hej. Stane sa. Ale bolo to krásna situácia, potom sme si sadli a vlastne ako keby sme si to vymenili, že ona mentorovala mňa, pýtala sa na tie veci, ako to prebiehalo v tej triede, čo mi tam nevyšlo, prečo to nevyšlo, čo som vlastne mal v zámere urobiť a tak. A to čo najúžasnejšie na tomto príbehu, že vlastne človek, ktorý na začiatku bol presvedčený o tom, že ingrediencia som ja, že preto to ide, lebo proste prinesiem tam niečo, tak to bol človek, ktorý na konci bez problémov urobil úžasnú hodinu, zvládol tú hodinu perfektne, zaujímavé veci a nielen, že on tvoril, ale dokonca nechal tvoriť aj tie decká, to, čo bolo tam vedľa povedané. Či to je jeden ako keby, že tajná ingrediencia nie som. A potom mám druhý zážitok, kde bol taký príbeh, kde vlastne pani učiteľka, ktorá zvládala triedu v pohode, tak presvedčená o tom, že nie je kreatívna, nikdy sa nehrala, že proste to nevie. Že keď padla otázka, že tak aké hry sa hrala ako dieťa, no nehrala sa, lebo si čítala, tak potom akože v nejakom bode prišla otázka, že či pozná nejakú hru. A to bola zlomová otázka, že áno, poznám človeče, hej? Alebo schovávačka, to bola to prvé. A vlastne potom prišlo takéto rozvinutie, že dobre, tak schovávačka, o čo tam ide v tej hre, v tej schovávačke. A teraz ona opísala, myslím, že takto a takto. A potom, že čo by sa dalo z toho dostať do tej hodiny, že aká paralela s hodinou na schovávačku. A z tohto prvého kroku to prešlo postupne do takého, že my v rámci toho programu máme taký zdieľaný dokument, kde vlastne po každom tom stretnutí aj mentor, aj učiteľ napíšu nejaké svoje prežitie toho spoločného stretnutia a toho, čo si odtiaľ odniesli a čo vlastne sú tie ďalšie kroky a tak. A po nejakom čase teda u tejto pani učiteľky sa objavili priamo v tom vzdialenom dokumente hry, ktoré sama už začala ako keby navrhovať a robiť v tej triede a proste z človeka, ktorý o sebe tvrdí, že v živote som sa nehrala, v živote sa hrať nebudem a neviem, ako sa to robí. Proste človek, ktorý vymýšľa hry, keď vydá metodiku, nebudeme sa tomu diviť. Hej. Takže to je, to je jediné, čo je dôležité, že nie je žiadna tajná ingrediencia. A my sme tu pri druhej mentoring technike a tá sa volá, že čarovná otázka. Teraz rozmýšľam, že to som celkom dobre trafil. A niekde som čítal taký nejaký citát, že proste dôležité je najprv akože začať myšlienkou a tak ďalej. Takže teraz by som chcel poprosiť, aby sme urobili také nejaké, že skúsime si urobiť takú menšiu skupinku, vždycky tak čo viem, po 5. A úlohou tej skupinky bude pokúsiť sa vytvoriť predstavu ideálnej hodiny. Čiže nemusíme ale hovoriť, že tým, že ste veľmi rôznorodí, tak nebudeme hovoriť o tom, že toto je matematika a toto je dejepis, že skúste len ako keby predstavu nejakej ideálnej hodiny, ako to vyzerá, s tým, že pri tej technike sa používa, že proste v noci sa udial zázrak. Vchádzam do triedy a potom už pokračujete. To, čo sú pri tejto technike, je niekoľko takých ako veci, že prvá vec je pokúsme sa nepoužívať podmieňovací spôsob. Potom by som išiel s deťmi si čítať, alebo potom by som. Nie. Potom idem s deťmi čítať. Čiže snažíme sa predstaviť si, že tá situácia sa deje. Druhá vec, vyhnime sa záporom.
Čiže deti nekričia, to tam nebude. My použijeme, čo vlastne deti robia v tom čase, alebo čo robím, že nekričím na deti. A čo vlastne robím? A čo robia deti? Hej? To znamená, nevyrušujú, nebijú sa, nič z tohto nepoužívame. Použijeme, čo robia. Hej? Lebo ďalšia ako vec je, že my máme veľmi často v hlave predstavu toho, čo nechceme, aby sa dialo. Ale keď sa nás niekto opýta, no a čo teda vlastne chcem, tak už je to také ťažšie. Bola taká pesnička, že neviem, čo chcem, viem, čo nechcem. To je dobrá pesnička, ale to na to presne sedí. Takže druhá vec je, že pokúsme sa tomuto vyhnúť a pomenujme, čo sa v tej triede deje. Nie, čo sa nedieje. A tretia vec, ktorá bola ako dôležitá, tak tu som zabudol. Za čo sa ospravedlňujem. Ak si náhodou spomeniem v priebehu, tak poviem, keď si nespomeniem, tak možno si spomeniem, keď sa tu objaví. Aha, už viem. Teraz, keď som sa nad tým zamyslel, ináč autentickosť je veľmi dôležitá v tom vzťahu, že keď proste hrať nejaké, akože ako náhle človek začne hrať, ale to je asi jedno, či v mentoringu, alebo či vo vzťahu, že proste aj v tých vzťahoch to narobí veľkú šarapatu, keď človek prestane byť autentický, lebo to divadlo sa nedá hrať večne. A teraz som to zase zabudol. Aha, už viem. Vyhnúť sa realite. To znamená, že toto tam nedávame, lebo to by aj tak nešlo. Hej? Že nehovorme, čo by nešlo. Hej? Ale toto žiaci nikdy by nezvládli takto v pohode sami sa presúvať, keď by mali voľný priestor, tak ako sme videli v tom filme. Hej? Čiže nehovorme, čo by nezvládli, alebo čo je realita. Realitu teraz neriešime. Cieľom tejto krátkej skupinovej práce bude vytvoriť predstavu ideálnej hodiny, ktorá sa udeje, akože je tu, čo je dneska? Dneska je piatok. Chcem sa povedať, že v noci sa stane zázrak a zajtra, ale zajtra asi nepôjdete do školy. Ale ktorá sa udeje cez víkend a vy prichádzate do triedy A. Tak poprosím vás, že skúste sa dať takto do takej skupinky, že dajte si kľudne aj tie stoličky, si nejak tak zrúčte. Také 5 členné skupinky, viac asi nie. A dáme si na to asi 5 minút. Dobre, 5 minút. Tak vás poprosím teraz, aby sme to zastavili. Viem, že sme na začiatku. To je vynikajúce. Zastavím nás na chvíľočku. Viem, že sme na začiatku a že určite nebola šanca to stihnúť. Napriek tomu nejaký náznak prvý sa nám podarilo spraviť určite. Ako to išlo, keď sa môžem opýtať, že keď sa opýtam na to, že či to bolo úplne prirodzené, alebo že ak chcete teda pozdieľať, že ťažko to išlo. Hej, a stalo, že čo bolo, že keď máme povedať, že ťažko to išlo, znamená čo? Že ubiehali sme do tých našich, ako keby do toho podmieňovacieho, alebo do minulého času, alebo do reality, alebo že čo bolo na tom ťažké? Aha. Pre mňa bolo ťažké predstaviť si, akože akúkoľvek hodinu, Aha. ten môj predmet, Aha. ale že máme nachystať akúkoľvek. Aha. Čiže tá, to všeobecné. Hej. V mojom predmete to je. Hej. Tak tu je to zaujímavé. Hej. My sme na to išli cez naše skúsenosti, No. či sme už zažili dobrú hodinu a keď áno, tak čo sa tam dialo, odniesli nejaké príbehy a Aha. snažili z toho zapísať, čo sa tam dialo a čo bolo spoločné, Super. tak aspoň toľko. Takže žiadny podmieniaci spôsob tam nebol, lebo sa to stalo. Hej, super. Teraz ináč vynikajúca ukážka, že keď si všimnete skupinku, ktorá tam sedí, že opäť v učiteľovej hlave nabehne jedno. Akože sú dve veci, čo mne nabehnú a teraz jedna vec mi tak hovorí, že tak mal by som dať akože nejakú negatívnu spätnú väzbu, že akože však dobré, ale že úcta, hej, akože kolegyne hovoria. Na druhej strane proste sa vo mne bije takéto, že však ale to je úžasné, že niekto sa tak vloží do tej témy, že proste ho nezastavíte, hej, že a to sa aj v tej škole občas deje, hej, a je to ako, takže zdieľam vlastne svoj nejaký ako keby rozpoltenosť v tejto situácii, lebo proste je to
A to je krásny príbeh, keď si spomeniete zase v Nemovi, keď ich prehltla tá veľryba. A teraz ten Nemov otec hovorí, že ale to hrdlo je že poloprázdne. Ona hovorí, mne sa zdá poloplné, hej? Že vlastne tá situácia, ako keby sa na ňu dá pozrieť vždy z dvoch strán a že vždy je to buď exekutívne, že takto je to zle, alebo sa dá povedať ten, ako keby sa pozrieť na to, že tá minca má dve strany, hej? Že, a je to úžasné, že proste takíto študenti akční, aktívni, to je proste neuveriteľné, super. A keď to poviete takto, tak to možno ani nevytvorí nejaký ako keby náboj, že keby sme mali ďalej pokračovať teraz v práci, že budeme sa učiť, tak ak to takto poviem, tak vlastne tá skupina dostala spätnú väzbu, hej, ale ak to poviem takýmto spôsobom, tak ona tá spätná väzba je informácia, ale súčasne to nevytvorí medzi nami bariéru, že teraz by sme išli bojovať. Hej? Že keď sa povie veľmi akože priama negatívna spätná väzba, tak to môže spôsobiť to, že v podstate sa dostanete do konfliktu. Čas nás tlačí, čo je nepríjemné, a je jedna vec, ktorá je zaujímavá ako z hľadiska ešte potom ďalšieho, že keď niečo takéto robíte s deckami, takýto typ skupinového nejakého, tak je zaujímavé potom, aby napríklad oni rozmýšľali nad tým, že kto po anglicky to, že driveoval, ale kto bol ten hnací motor, že či tam bol niekto, kto ako keby to viacej smeroval, hej. A to sú napríklad veci, ktoré sú do života pre nich dôležité. Že oni vlastne si uvedomia, že ktorá rola mne vyhovuje v tom, lebo to je jedno, či budú v kreatívnom týme produkovať plagáty, alebo či budú v nejakom Zverimexe spolupracovať ako partia ľudí, ktorí rozbehli takýto obchod so zvieracími potrebami, ale vždy to je proste o tom, že oni tam majú rôzne role. Takže že potom sa dá na takéto skupinové nadviazať ako takými tými vyššími otázkami pri tej reflexii. Nielen, že to, k čomu ste sa dostali, že keby bola celá hodina, tak teraz si prejdeme, kto by chcel ten príbeh alebo tú časť hodiny, cez ktorú sa vám podarilo povedať a teraz si k tomu povedať svoje a tak, to je obsahová, ale potom je tam ešte druhá a to je taká vyššia časť a to je niečo, čím môžeme dať zmysel celému tomu snaženiu občas aj v nezmyselných témach. Hej? Keď si zoberieme príklad vetné sklady, alebo neviem, čo to je, keď sa opýtate Dana Heviera, ktorý má na konte 100 kníh, tak on to nevie robiť. Hej? A je málo ľudí, ktorí podľa mňa to v živote úplne reálne potrebujú a je veľmi ťažko napríklad študentom vysvetliť, že asi to nebudeš na 99% potrebovať v tej škole, ale ideme to teraz robiť, lebo proste máme to. Tak to, že do toho dám tento ďalší rozmer, hej? To znamená, poďme teraz sa zamyslieť nad tým, kto z vás je kreatívec a kto je ten, kto to bude analyzovať, lebo to je podstatná informácia, rozumie tomu, či budem chrlič nápadov, ktorý nikdy nič nedokončí, ale má ich kopec, alebo či budem ten, kto ich dokáže dobre usporiadať, alebo či budem ten, kto bude ich vykonávať, hej? Či to prevedem do nejakej praktickej role, že to proste zapíšem, prečítam, odprezentujeme, či budem ten, kto to predá, ten nápad, hej? A toto už sú veci, ktoré napríklad sa dá akože zmysluplne, tým pádom sa dá nájsť zmysel aj v tom, čo momentálne ten zmysel nemá v tej škole. Poďme ďalej, lebo teraz som sa veľmi zarozprával a ospravedlňujem sa za to. Takto veľa by mentor nikdy nemal hovoriť, takže prepáčte. Ešte mám pred sebou dlhú cestu. Tak, máme tu na tretiu dôležitú vec a to je spätná väzba a práca s chybou. Hej, ja keď som hovoril o tej dôvere, tak som vravel, že vlastne ten druhý rozmer dôvery je, že mám bezpečné prostredie, že sa nebojím urobiť chybu. Toto je jeden úžasný citát od Samuela Becketa. Zlyhali ste, nevadí, zlyhajte na budúce znova a zlyhajte lepšie. A to je jedna úžasná vec. Tá spodná veta bola v nejakej knižke od Richarda Bacha, že keď hrali šachy a že kurióznym spôsobom vedená prehra, keď som sa z nej dostatok naučil, je vlastne výhrou, hej, lebo ma posúva dopredu. Niekedy dokonca, keď je to tak, že so zmyslom prehrám, má väčší význam, ako keď náhodou typnem správu odpovede, lebo ma to oveľa menej posunie dopredu. A máme tu tretiu techniku, ktorú si teraz spravíme, ale spravíme si ju len ako takú minútovú záležitosť. A poprosím teraz urobiť také, že skúsme urobiť nejaké že dvojice a úlohou bude otvorené, zatvorené otázky. To je základ ako keby v mentoringu, že to, čo Peťo Drál hovoril na začiatku v tom, keď hovoril, že no je to zatvorená otázka, tak zatvorené otázky sú vtedy, keď odpovedáme áno, nie. Hej? Otvorená otázka je taká, kde v podstate musím odpovedať vetou. Super. Neučíš slovenčinu náhodou, hej? Či? Super. To znamená,
teraz si dáme jednoduchú úlohu a to bude urobiť krátky rozhovor, v ktorom sa budú rozprávať vlastne dvaja ľudia. Jeden bude klásť otázky so snahou, aby bolo čo najviac otvorených otázok. Témou toho rozhovoru bude nejaký problematický žiak, alebo ak ste riaditeľ, tak problematický učiteľ, a prípadne problematický kolega. Čiže máte behom minúty, alebo dajme 2 minúty, obetujeme čas. 2 minúty dáme na to, že prebehne rozhovor. Pozor, iba jeden sa bude pýtať a druhý bude odpovedať. Pre krátkosť času už to nestihneme otočiť. Ale úlohou počas toho rozhovoru je otvorenými otázkami vyzvedieť o tom problematickom žiakovi, o tom problematickom kolegovi, o tom problematickom učiteľovi, ktorý robí problémy riaditeľovi. Takže poprosím vás, dvojica, tam, keď chcete, môžete byť aj 3, jasné, kľudne urobte dvojica, keď chcete, môžete byť trojica. Dobre, 2 minúty. Nestíhame. Môžeme, lebo bola by to škoda. Už končíme. 5 minút z toho obetujeme. Opýtame sa ich na to. Dáme im možnosť voľby, aby boli slobodní. Dobre, zastavím vás, prosím. Všimnite si, teraz to bola fakt zaujímavá reakcia, lebo ako náhle v tej skupine chcel niekto pokračovať, tak už sa objavil niekto, kto hneď upozornil, že teraz už ideme. Veľmi rýchlo chcem poprosiť, že aby sme, neprebehneme to asi celé, ale z vašej dvojice, viete mi povedať o tom problémovom, nehovoríme meno ani nič, ale dve rýchle informácie, keby som chcel počuť. Ten, kto sa pýtal, ich dáva. Čo si sa dozvedela? Problémový žiak mal problém s rodinou v zázemí. Čiže problém rodina a druhá info? Pani učiteľka už si nevie radiť momentálne. Ale to nie je informácia o tom žiakovi. Skúsme informovať. Konkrétne o tom žiakovi. A vlastne ani tá prvá nebola, no. Skúsme povedať dve informácie o ňom. O tom žiakovi. Kto to je? Len aby som rozumel, aby som si ho predstavil. Aha, tak všetky ostatné informácie boli... Nie, oni sú dôležité. Učiteľka o tom žiakovi. Asi tak som kladla tie otázky. A dozvedeli sme sa z nich niečo o tom žiakovi? Že... že nemá žiadny... Nie, skôr to bola asi z pozície učiteľka. OK, tak nechajme teraz tak... Možno moja chyba, že som nezadal úplne presne. Hej? To je ako keby spätná väzba pre mňa. Hej, v poriadku. Pre mňa ponaučenie. Ďalšia skupina tým pádom. Najbližšie pri ďalšej skupine zlyhám lepšie. Poďme na to. Od vás. Dve informácie o tom žiakovi, alebo učiteľovi, alebo neviem teda ako... My sme sa ako dve učiteľky rozprávali o nejakom žiakovi a teda žiak mal problémy v tom zmysle, že nerobí si domáce úlohy. Nerobí OK, čiže nerobí domáce úlohy výborný žiak. Alebo študijne výborný, hej? Super. Skúsme od vás. My sme sa rozprávali o prípade z materskej školy, že chlapčeky veľmi smutne nezapája sa do kolektívu a ako by mala postupovať pani učiteľka, takže máš záujem vlastne, čo ho trápi. Aha. Môže pomôcť, ale potom ďalšie citlivé otázky na rodičov, lebo ten stav je trvalý. OK. Takže zase sme skôr riešili rodičov ako chlapca. Ďalší feedback pre mňa, super. Ale to bolo, pozícia inšpektorky, my sa pýtate inšpektorky, ako by možno mala ona postupovať s učiteľmi, aby ich vedela motivovať, aby sa viac zaujímali o žiakov. Lebo to bol konkrétny prípad, ktorý som zažila v škole, že sa pani učiteľka nezaujímala o členy. Hej. To už hovoríme o pani učiteľke. Krátkosť času, nestihneme to spraviť, ale keď robím toto cvičenie, ako keby, že som to vyskúšal robiť v bežnej populácii, tak to, čo sa stalo, keď som si vypýtal dve informácie a prešiel celý kruh, napísal som ich na tabulu a keď sme dávali, že pozitívna informácia o tom človeku a negatívna informácia o tom človeku, tak nie je výnimkou, že v takejto skupine tam nebola ani jedna pozitívna informácia o tom človeku. Ako náhle som hovoril o niekom, s kým mám problémy, či už to bol žiak, alebo či to bol učiteľ, alebo či to bol kolega, tak toto je ako keby fenomén, ktorý istým spôsobom obmedzuje potom riešenie. Pokiaľ vidím len to, čo nefunguje, to, čo je zlé, tak na tom sa ťažko stavia.
vedľa sme počuli potlesk, to je signál, že je 50. Napriek tomu ďalšie techniky nie sú, ale mám ešte prosbu, a je to, cíte sa úplne slobodný, že pokiaľ niekto chce odísť, tak kľudne nech odíde. Rád by som mu podal ruku, aby sme sa rozlúčili dôstojne. Pokiaľ niekto ešte si nájde chvíľočku, 3 minútky času, tak by som to veľmi ocenil. Práve rozmýšľam, že toto už bolo až moc, no. Dobre, keď som rozmýšľal nad tým, že ako to celé nazvať, to, čo ho nazval aj Vlado tam, tak mi napadlo, že to je vlastne zákon alebo teória padajúceho, ale dobra. To znamená, že ako náhle toto dokáže preniesť riaditeľ smerom k učiteľovi, hej, proste po hospitácii prísť a položiť, no tak skús si oškalovať túto hodinu, daj na akomsi čísle a povedz, ako bude vyzerať to ďalšie. V tom momente odrazu aj ten učiteľ má role model na to, aby nejakým spôsobom fungoval smerom k tomu žiakovi, hej. A rovnako aj tie ďalšie techniky. A s tým, že na záver by som sa chcel rozlúčiť takýmto ako keby, že rýchlym feedbackom na toto dnešné stretnutie, ktorý si teraz vlastne, že vám položím iba pár rýchlych ako keby otázok, že keď si predstavíte, a to by som vás poprosil, že by som to aj potom zobral od vás. Lebo to mne, ale iba tí, čo chcete teda. Tak tí, čo chcete tí, čo mi chcete pomôcť sa zlepšovať, ďalšia sugestívna, ale veľmi by som to ocenil, lebo je to dôležité. Napríklad, poviem len jeden rýchly príklad. Pred nejakým časom som mal takýto workshop a niekoľkokrát som počas neho spomenul, že som sa chystal tesne pred tým workshopom. A dostal som v rámci toho workshopu informáciu, že David, že toto na nás pôsobilo, že ako keby si že nie sme dosť dobrí na to, musím sa priznať, že včera som robil na tomto 12 hodín, som sa zamýšľal nad tým, že čo vlastne dneska budeme robiť spolu. Už sme skončili pomaličky, hej. Takže chcem vás len poprosiť, že ak by ste mali dať dnešnému stretnutiu na škále 0 až 10 nejaké ohodnotenie 0 až 10, tak skúste hodiť nejaké číslo. To je rýchla, ľahká otázka. Práve preto je tam hneď ďalšia otázka. Keď máte to číslo, tak druhé číslo, desiatka, skúste popísať, že ako by vyzerala desiatka, aspoň stručne, že napíšte 3 veci, ktoré by tu museli byť, aby to bola desiatka. Hej? Čiže predstavte si to, že robíme zrýchlenú čarovnú otázku a vy popisujete, Dávid urobil toto, alebo my sme robili toto. Hej? 3 veci, ktoré by obsahovala desiatka. Dnes, keby sme sa takto stretli, tak desiatku by ste napísali, keby to bolo toto a toto. Hej? To len tak, že z fleku, keď vám napadnú 3 nejaké rýchle, že to je ináč oveľa dôležitejšie ako tá predchádzajúca, to škálovanie, hej? Lebo to predchádzajúce len pocitová, toto je niečo, čo mi môže dať informáciu, v čom môžem byť lepší. Čiže 3 veci, ktoré by obsahovala desiatka. Tretia, je tam napísané, že 3 plusy a 3 mínusy, ale kľudne môžete napísať aj menej. Ale ideálne skúste sa zamyslieť tak, aby to obsahovalo obidvoje. To znamená, že plus tohto stretnutia bolo toto podľa vás, alebo toto. Mínus tohto stretnutia bolo toto. Hej, to znamená pokúsiť sa vyvážiť spätnú väzbu, pozrieť sa na to, čo sa tu udialo a pomenovať, že čo boli tie plusy pre vás a čo boli mínusy pre vás. Nemusia byť 3, hej, pre krátkosť času. OK. Keď sa stotožňuje, nemusíš písať. To je základná zásada, je zmysluplnosť. Ako náhle by to nemalo mať zmysel, tak ti nemôžem povedať, že urob niečo, čo nedáva zmysel. A ak máte že akýkoľvek komentár by ste chceli k tomu napísať, kľudne napíšte.
A plus, ak by niekto chcel dostať informácie o tom, že o mentoringu, ako beží a že kedy beží a kde beží, ako sa dá prihlásiť alebo ako sa dá získať mentora, tak kľudne tam pripíšte adresu alebo keď len chcete, aby som sa vám ozval a zostaneme v kontakte, tak kľudne pripíšte e-mailovú adresu. Po skúsenostiach z predchádzajúcich workshopov poprosím veľkým paličkovým písmom. Lebo niekoľko mailov sa mi vrátilo naspäť a nevedel som vylúštiť, že čo boli Ačko, Očko a tak. Áno. Tí učitelia, ktorí chodia na mentoring, sú ako praxní, alebo sú to začínajúci? To sú všetky možné. Teraz sme mali aj učiteľku, ktorá učila vyše 30 rokov. Aj začínajúci. A bolo to od celé Slovensko, akože bolo to úplne, a nechodia učiteľa za mentorom, ale mentor chodí za učiteľmi do triedy.